som doma, kde by som bola, ale už sa pripravujem na návštevu Extravilánu. Idem mapovať terén. Ako sa hovorí, som zasa trochu čekovala. Sociálne siete, ktoré by sa pokojne mohli premenovať na asociálne siete. Totižto niektorí ľudia sa tam dokážu tak opustiť, že mi to týkadla neberú. A zasa došlo k tým najdôležitejším témam, ako napríklad dve pohlavia. Tak to je fascinujúce, ako my Slováci sme. Ľudia princípu. Áno, netrapí nás krachujúce zdravotníctvo, nefungujúce školstvo, zvykli sme si na nedostávané diaľnice, ale to, čo nás vždy dokáže rozladiť, je, kto to s kým robí a ako si pritom hovorí. A pritom je to veľmi jednoduché. Dobrá správa, sú len dve pohlavia. Áno, taká je pravda. Dobre, možno existuje viacero rodov a to je to, čo vás trápi. Napríklad Zdenku Stešeníková, ktorá nedokáže prežuť, že niektorí ľudia chcú byť lampami. Zdenka, ruku na srdce. Koľko takýchto ľudí, ktorí chcú byť lampami, ste v Tešeníkove stretla? Koľko lámp ste v živote videli? Ja tu nemyslím vašu návštevu raz do roka v IKEA. A keď vyšla správa, že tieto asociálne siete už nebudú kontrolovať napríklad nejaké komentáre alebo príspevky, homofóbne príspevky, kde budú homosexuálnych ľudí nazývať duševne chorými, všetci sa tešili, ruka hore, áno, správne, výborne, tak to má byť. No ale tak potom sa treba pozrieť aj na druhú stranu mince. A potom by tí ľudia možno mali platiť znížené dane, nie? Alebo by si mohli zobrať v robote kedykoľvek voľno, keď ich tá duševná porucha pohltí a trošku prepukne viac, aby sa vypýtali z práce, lebo ju nedokážu vykonávať. Či to sme už nedomysleli? Ale srandu si robím, zatiaľ srandu, kým dokážem zúčať, robím si srandu, áno. Dobre sa mám. Ďakujem za opýtanie.